tým výsledkom ste spokojní, aj keď z bodového hľadiska asi mohol byť aj. Ale my sme spokojní s dvoma bodmi, naše situácie, keď sa chceme škrabať v tabulke hore po tých takých zlých zápasoch na začiatku sezóny. Sme radi za tie dva body z Košic, pretože z Košica ľahko body nevozia a Košice majú veľmi kvalitný tým a my sme šťastní, že sme po najazdu získali dva body. Treba povedať, že vám veľmi dobre naštartoval ten zápas v Bystrici, to bol taký zvýšim motor smerom dopredu. Ja si myslím, že už zápas v Bystrici od tretej tretiny sme začali konečne hrať taký hokej, ako by sme mali hrať aktívne dopredu a pozorne vzadu. Doma do Slovanu, aj keď sme prehrali 2-0, tak to nebolo zlé a v Kuchove to bolo už veľmi dobre, si myslím, a dnes to potvrdilo, že Košice na to máme a keď do toho dáme vlastne všetko chcenie a všetko svoje menej, tak dokážeme bodovať. Počas toho dnešného stretnutia, ak ste nevydýchli naozaj ani na minútu, v tej prvej tretine to bolo nerozhodné, tá druhá tretina nezačala práve najlepšie, ale opäť ste to dokázali dotiahnuť. Tak bolo to ťažké z toho dôvodu, že my sme mali strašne veľa vylúčených. Prvá tretina 5 vylúčených, to je vlastne polovica tretiny a my sme z toho dobera strašne veľa síl, potom v hre 5 na 5 trošku tie síly chýbajú, čiže určite opticky Košice boli lepšie, ale my sme dobre hrali tie oslabenia, to nás zase posilnilo do ďalšieho priebehu. Záver zápasu predĺženia na jazdu, to už je babank. Tak určite my sme sa rozhodli, že vlastne to predĺženie pôjdeme hrať aktívne, aby sme sa pokúsili brať o predĺžení. To nám nevyšlo, pretože aj Košice dobre bránili, dostávali tam vlastne minimálne jedným dvoma hráčmi vzadu, čiže bolo to ťažké, ale vlastne na nájazdy nám to vyšlo, tam sme si verili. Janko, čo hovoríte na ten moment, keď rozhodol sa najprv uznal gól, potom ho neuznal? Ja som bol strašne nahnevaný, pretože úplne na 1000% som presvedčený, že ten gól nemohol nikdy byť, lebo tá konstrukcia bránky v Košiciach je taká, že proste to musela byť všetká. Vlastne bola to spojnica všetky, lebo aj bránkovo sme to tam pozerali a bola tam mokrá stopa, aj vlastne čierna sova potom puku, čiže ten, keď ukázal na čierna stredový bod, tak ja som bol strašne nahnevaný. Mhm.